Ahojte, cvičenie s názvom klopko. Je to taká ťažšia forma cvičenia, ktoré sme už natočili, volalo sa loďka. Cvičenie na začiatku robíme rýchlejšie a potom pomaličky sa snažíme dopracovať do úplne čo najpomalšieho tempa, aby sme išli čo najpomalšie bez myknutí a čo najsúvislejšie. Časom sa snažíme pozorovať takisto vnútorné procesy nejaké, to znamená vnútorný pohyb, pohyb výchtory alebo vnútorných nejakých opôr, v závislosti od toho, na akej úrovni pozorovania sa nachádzame. To je asi tak všetko. Vyskúšajte. Ahojte.